ako to? No dobre. Poď. Povedz, kedy? Tak ahojte. K nášmu občianskému odporu pripája sa ešte ďalší. Lebo v republike nestačí jeden problém, druhý, je tu následok. Je tu Rádio Viva. A bola výzva, aby sme sa išli postaviť na stranu boja proti kapitálu, zneužívaniu. A Rádio Viva je teraz momentálna kauza. Vyzývam vás každý deň, stanovený čas, dávajme si sviečky, zapalujme, aby ľudia videli a vedeli, že občania nie sú už len ovce. Začíname klásť odpor. Dajme ho najavo. A keby ťa mali odobrať na hovoru, mali ťa vyzvať do zákona. Áno.